Tento problém pri kúpe auta zažíva extrémne veľa ľudí, no málo kto o ňom hovorí nahlas. Možno to poznáš, našporil si nejaké peniažky, ideš si kúpiť auto, ktoré má slúžiť, prípadne si chceš niečo flipnúť. Pozeráš inzeráty, ktoré vyzerajú dobre, no realita je taká, že nikdy nevieš, čo je dobré alebo čo je mačka vo vreci, do ktorej preinvestuješ veľa peňazí po kúpe. A aj keď existujú rôzne overenia, ver mi, veľa informácií sa do nich nedostane a stále nevieš reálny technický stav auta, čo ti hneď pri kúpe môže priniesť tisícky eur v opravách alebo ti zabije maržu na aute. Myslím si, že je čas toto zmeniť a priniesť novú kvalitu na trh vyriešením týchto troch zásadných problémov v autosvete. A som zvedavý, čo na ne povieš. Prvý, ak chceš klientom dávať kvalitnú službu, nespoliehaj sa na šťastie a nauč sa ako na to. Vyše 60% aut na trhu malo škodovú udalosť a 30% je stočených. Poriadne prezrené a odprezentované auto je dnes skryté zlato na trhu, pretože toto na trhu nerobí skoro nikto a je to zásadná výhoda, pretože takýto prístup nosí zákazníkov do biznisu dlhodobo naspäť. No ale máme tu ešte jeden väčší problém a to sú práve dodávatelia. Možno by si to nebol povedal, no ak flipuješ auta, musíš mať kvalitných dodávateľov, ktorých je dnes na trhu veľmi málo. Nikto z nich auta nekontroluje a pokiaľ ti príde pokazené auto z aukcie, prípadne stočenka, so spoločnosťami sa jedná veľmi ťažko. Výberom správneho dodávateľa, ktorý je férový, sa vyvaruješ problémom a môžeš flipovať autá, ktoré sú dobré a overené. No a nemôžeme zabudnúť na posledný problém, ktorý je takisto zásadný, a to je práve rýchly predaj. Dnes na trhu rozhoduje práve dôvera, preto sa nezabudni odlíšiť dobrou službou alebo tým, že sa pridáš ku skupine, ktorej záleží na svojich zákazníkoch. A presne tieto tri problémy od vedomostí, cez to ako nakupovať autá za rozumné ceny, bez toho, aby si chodil do zahraničia, pretože autá dovážame my, až po to, ako tieto autá predať, sa snažím posledné 3 roky vyriešiť pre predajcov. Cieľ je priniesť na trh novú kvalitu a zbavenie sa zlých predajcov. Nech vieš, že sa nemusíš báť investovať peniaze do svojho auta. Toto je Drive Flip Akadémia a ak ťa zaujíma, ako sme tieto problémy vyriešili a chcel by si začať flipovať, napíš mi flip do komentu a vidíme sa.